Pokiaľ bývate na Liptove alebo sa tam chystáte na dovolenku, dáme vám dnes malý tip na výlet. Park Mini Slovensko, ktorý sa nachádza v Liptovskom Jáne, len pár kilometrov od Liptovského Mikuláša. Hneď pri vstupe sa nachádza takáto krásna veľká železnica, ktorú môžete sledovať hneď z viacerých smerov a vláčiky tam premávajú stále. V parku sa nachádza 26 modelov slovenských kultúrnych pamiatok a modely sú v mierke 1:25 so silným dôrazom pre detail. Hoci prvá myšlienka tvorby miniatúr vznikla už v roku 1993, park otvorili až 4.7. roku 2016. Pri každom modeli máte uvedené, koľko hodín trvalo daný model zostaviť, aj jeho váhu a rok vzniku. Je tam uvedené aj, kde sa pôvodná stavba nachádza a pár vied o nej. Park sa postupne rozširuje a pribúdajú tam ďalšie a ďalšie modely stavieb zo Slovenska. Jedným z nich je aj napríklad tento krásny a detailný hrad Strečno, alebo napríklad aj Bojnický zámok. Ďalšou miniatúrou, ktorá zaujme malých i veľkých, je futbalové ihrisko Čierny balok, kde vlak prechádza priamo pomedzi tribúnu a ihrisko. Park Mini Slovensko je otvorený štvrtok až nedeľu od 9. do 16. a bližšie informácie nájdete na minislovensko.sk. Autoraz23.sk